Čaute, takže dnes vám poviem niečo o objeme, jak sa stravujem v objeme, jak to mám teda ja. Takže u mňa je základ v objeme dodržať bielkoviny. Tie idem okolo 2,5 gramu na kilo. To znamená, že idem takých 250 gramov bielkovín a toto keď splním, tak si nedávam žiadnu rýžu, zemiaky alebo tuky. Vôbec nerátam sacharidy ani tuky. Keďže počas objemovej prípravy väčšinou jazdím brutálne ťažké tréningy a väčšinou sú to tréningy na štýl trojboju. Aj teraz momentálne sa pripravujem na súťaž v bench presse, takže moja strava objemová vyzerá asi takto nejak. Denne splním bielkovinový príjem, aby mali svaly z čoho rásť. No a dám si to, na čo mám chuť. Pred tréningom väčšinou sa nejak moc neprežieram sacharidmi. Stáva sa, že tréning idem na lačno, len na proteíne a na nejakých pumpách. Je to podľa štýlu Kadlečika, ktorý je toho názoru, že keď ideš na tréning hladný, tak máš taký väčší rage. To znamená, že máš väčšiu chuť zvíhať ťažké váhy, čo vyplýva ešte z takej teórie z práveku, že keď ľudia šli loviť a boli hladní, tak sa viac snažili. Takže niečo také sa dá povedať, že aplikujem aj teraz, aj keď je to len taká fáma. No a keď chceš zdvihnúť nejakú ťažšiu váhu, tak určite pred tréningom si dať nejaké rýchlo vstrebateľné sacharidy, buď z ovocia, z glukózy alebo z maltodextrínu. To môžeš dať rovno do proteínu a môžeš ísť na tréning teda. Nehovorím, že to tak musí byť, ale takto to robím ja. No a čo sa týka po tréningu si dám proteín, bielkoviny a dám si to, na čo mám chuť. Prečo si nedávam rýžu, nedávam si zemiaky? Pretože predstav si, že máš nastavený objem a denne by si mal zjesť pol kila ríže. Na to, aby to šlo len do svalov, by si tú rýžu musel jesť len ráno a po tréningu, teda keď si v anabolickom okne a keď máš znížený inzulín. Aj keď rýža počas dňa ti nerobí také veľké inzulínové výkyvy, ako keby si dal napríklad nejakú horálku alebo pizzu, ale popravde pri mojich tréningoch mi je úplne jedno, či si dám počas dňa pizzu, 2-3 horálky a k tomu kolu. Dokopy tam nemáš ani 350 gramov sacharidov a aj keby som nechcel, tak to spálim. Takže takto mi to vyhovuje. Sila, môžeš vidieť. Nemám problém spraviť 4 opakovania s 200 kg na bench press. Sila mi z toho fakt rastie. Forma na to, že som v objeme, sa dá povedať, že je priateľná. Určite lepšie, ak niektorí tí kulturisti, čo počas objemu vyzerajú ako prasce, nemajú formu vôbec a potom sú radi, keď sa stihnú pripraviť na súťaž. Takže toto není môj štýl. A keď cvičíš 7 rokov a 7 rokov v kuse žereš mäso, bielkoviny a ešte 7 rokov v kuse by si sa mal prežierať rýžou a takýmito stráčkami, ver mi, že by si to nechcel. Takto to nerobím len ja, takto to robí väčšina kulturistov, s ktorými trénujem, ktorých poznám, väčšina trojbojárov alebo powerlifterov.